Dinko, Lucia ide budúci týždeň na výlet, takže potrebujú, aby si podpísal priepustku. Zmizni mi z očí! Čo sa stalo? Vypadni odtiaľto. Chcem od teba niečo ohľadom detí. Hovorím ti, aby si mi zmizla z očí! Prečo tam stojíš? Čo sa to s tebou robí, syn môj? Nič, čo by ťa malo znepokojovať, ty svetica. Dostanem sa z toho sám, presne ako vždy. Dostaneš sa z čoho, Dinko? Odkedy ťa to zaujíma? Prisala si sa k Zlatarovcom, ako sa len dalo. Tak prečo sa odrazu tváriš, že ťa to zaujíma? Akým Zlatarovcom? O čom to hovoríš celý čas? Akým Zlatarovcom? Tí, ktorí zničili môj život. A už vypadni, nech si môžem premyslieť, čo bude ďalej a ako to urobím. Počuješ ma, čo som povedal? Padaj, starena! Zmizni! Ja tu umriem od smedu. Kike! Dones mi ešte whisky! Sviňa jedna. Lenivá.